Máme robotu! Muž asi 30 rokov s manželkou sa hádali na záhrade, spadol a nabudol sa na kutáč. Penetračné poranenie brucha, je dušný, dýchanie oslabené v ľavo. Zdá sa, že došlo k poraneniu bránice. No, nemôže ísť ani na MR, ani na CT, je hemodynamicky nestabilný. Rovno na salu. Vzhľadom na kúpy sme aj tak nevedeli určiť rozsah vnútorného krvácania. To zistíme až na operačke. Presne tak, Dávid, Alexander so mnou a vy vravec tiež. Jasne. Pán doktor, pán doktor, prosím vás. Čo je? Ja som Patrikova žena. A mňa to strašne mrzí, lebo ja som nechcela, on ma podvádzala. Dobre, dobre, upokojte sa. Áno. Ja musím ísť na operáciu, potom sa pozhovárame. Dobre. Valika, zožen ti Mirku, nech sa len pozrie. Dobre, dobre, ďakujem. Upokojte. Anduško, máme čo pani potrebujeme. Môžeme začať? Nie, počkajte. Pri tejto operácii nesmie zlyhať ani jeden z nás, vzhľadom na to, že pacient má skolabované jedny pľúca. Chcem si byť istá, že sa nebude opakovať to, čo včera. Takže sme všetci v poriadku a pripravení? Ja som úplne OK. Fajn, sme OK. Môžeme začať? Môžeme. Z uhlu, pod ktorým je kuták zabodnutý, môžeme predpokladať, že prechádza z brucha skrz bránicu až do hrudného koša. To bude kruté. Skalpel. Kriste, pane. Čo je? Pacient má poškodenú artériu lienalis, perforované črevo a poškodenú slezinu. Tyč prešla až do pľúc. Ten musel svojej žene robiť hrozné veci, keď sa mu takto pomstila. Teda prepáčte, ja som to nemyslel. Nič, to je v pohode, môžeme prosím pokračovať. Dobre, navrhujem nasledovný... Predtým ako tyč vytiahneme, musíme podviazať artériu lienalis a potom sa pripraviť na splenektómiu. Plus na ošetrenie poškodenej bránice. Revíziu hrudnej dutiny môžeme urobiť následne torakoskopicky. No, neviem, či torakoskopicky je správny postup. Výskumy preukazujú pomerne veľkú chybovosť, pokiaľ lekári nemajú výsledky CT alebo MR. Riskujeme to, pôjdeme kamerou, nakoniec dokončíme črevo. Dobre. Dobre. Poďme. Tak, toto bude jazda. Takže ste si isté, že vás manžel podvádza? Sám sa mi priznal. Ale až potom, čo ste to zistili? Áno. A to ste mu boli schopná dvakrát odpustiť, ale keď vám priniesol papiere na rozvod, no tak to vás zovrelo. Rozumiem. Viete, ide o to, že... Pani doktorka, prosím vás, náhodou nemáte zrkadlo? Zrkadlo? Zrkadlo. Akože... To je jedno, hociaké zrkadlo. A... Tak, neviem, nemáte nejaké v kabelke? Áno. Áno, prinesiem vám. Nech sa ďakujem. Čo to robíte? Maľujem sa. Prečo? By som bola pekná, keď sa zobudí. A čo? Ja to chápem, že ma podviedol. V tomto celé je. Škaredá ako noc. Na to ste ako prišli? Však to nevidíte? Kruhy pod očami, opuchnuté líca, veľký nos. Som odporná. No ja neviem, podľa mňa ste normálna, pekná, že... Pani doktorka, ja viem, že to máte na plni práce. Čo? Klamať pacientov, ktorí to potrebujú. Ja to nepotrebujem, ja som si vedomá toho, ako vyzerám. A nepotrebuje to ani môj muž.